Keď si zoberieme, že dom, mám škatulu, cez čo uteká najviac energie? Dve máme konštrukcie. Najviac uniká z fyzikálneho hľadiska. V podstate, keď robím rekonštrukciu, tak presne mal by som mať ten energetický certifikát a doniesť do banky ma v podstate nič nestojí. Predikujete, že môže byť väčší problém v budúcnosti financovať staršie nehnuteľnosti ako novostavby? Budeme musieť vyhodnocovať v podstate všetky nehnuteľnosti, či ten klient predĺží certifikát alebo nie. To je jedna možnosť. Druhá, pokiaľ si teda bude žiadať o hypotéku, nepredloží energetický certifikát, tak my budeme musieť pracovať. A teraz je otázne, s akým scenárom, hej, možno, že dostane najhoršie hodnotenie, pretože nemá certifikát. Dobre, a dáva fotovoltika význam napríklad pri tých rodinných domoch? Asi závisí od prostredia, že kde sa ten dom nachádza. Lebo je mi úplne zbytočná rekuperácia, keď presne manželka príde, alebo to im musíme, manželka aj manžel príde, že manžel otvoril, má rád čerstvý vzduch a potom zrazu celá rekuperácia prestala mať význam, hej? Lebo tú energiu, ktorú sme trošku ušetrili, tak zatiaľ, tak vlastne ide do luftu. Voči tomuto, čo hovoríte, je úplne ako pes na oko jedna vec, že viete, či sú prevažne vykurované byty na Slovensku? Volám sa Peter Kopecký, ja som konateľom spoločnosti Delfia SRO, som aj energetický auditor a energetická certifikácia už dávno nie je nejaká pasívna povinnosť v zmysle zákona, ale je to už aktívny prostriedok na dosiahnutie dôvery klienta pre realitných maklérov. Volám sa Juraj Vilém, v Slovenskej sporiteľni zastávam pozíciu ESG špecialistu a v našej banke sa snažíme našim klientom plniť rôzne sny a jedným z nich je aj sen o vlastnom bývaní, ale zároveň sa pozeráme na to, aby to vlastné bývanie bolo aj energeticky efektívne a nespôsobovalo našim klientom v budúcnosti problémy, či už so splácaním úverov, alebo im nejakým spôsobom neohrozovalo ich finančné zdravie. Priatelia, pozývam vás vypočuť si prvý realitný podcast NARX. Na jednom mieste získate informácie zo sveta reality. Vítam vás pri ďalšom podcaste Národnej asociácie realitných kancelárií Slovenska a dneska sa budeme baviť o energetických certifikátoch. Prichádzame do jarného obdobia, začína sa nám oteplovať, takže to bude veľmi praktické. Ja by som tu dneska chcel privítať mojich hostí, pána Petra Kopeckého zo spoločnosti Delfia, zdravím vás. Dobrý deň, prajem. A pána Viléma zo Slovenskej sporiteľne, ktorý je špecialista na ESG problematiku. Zdravím vás. Zdravím. Dobre páni, tak ako som hovoril, že ten úvod je nočná mora, dneska sme to dali na prvý krát, takže máme viac času sa porozprávať spoločne na túto tému. A možno, že tí naši poslucháči, ako som vám spomínal ešte pred rozhovorom, by radi vedeli hneď na úvod, že čo sú to vlastne energetické certifikáty a hneď aj od začiatku by sme si mohli povedať, že aké je to náročné vypracovať, koľko to zhruba stojí, taký úvod do tejto problematiky. Ďakujem pekne. To je teda na mňa otázka. Energetické certifikáty sú v podstate dokument, ktorý nám vyhodnocuje energetickú triedu a energetickú náročnosť budov. Nechcem moc riešiť tak do detailov, to potom máme v zákon číslo 555 z roku 2005 o energetickej hospodárnosti budov. Ja sa dobre pamätá. 555. Je to úplne jednoduché. Áno, presne tak. Je to úplne jednoduché. Som si zapamätal už, keď som robil skúšky pred x rokmi, čo to robíme. Zákon je v platnosti od roku 2008, teda respektíve z 2005 roku, ale prišlo do roku 2008 a tak začali ľudia vnímať túto problematiku až od roku 2009 až 10, pokiaľ sa nám dostala do našich hlav. A tento zákon nám určuje hlavne to, že nehnuteľnosti, bavíme sa teda o nehnuteľnostiach ako rodinné domy, bytové jednotky, bytové domy a podobne, sa majú certifikovať teda ku kolaudácii, ale aj k predaju a prenajmu. A o tomto by som rád trošku viacej povedal, lebo katastrálny úrad nepovažuje tento dokument ešte ako za povinnú listinu, ale už teraz momentálne nie je to len pasívna povinnosť v tomto našom roku 2026, ale už je to ako keby aktívny nástroj pre realitného makléra, ako poskytnúť tomu klientovi tú dôveryhodnosť, komplexnosť služieb a následne potom to má dopad aj na teda čerpanie hypotekárnych úverov, cenu nehnuteľností, už energetická certifikácia, vlastne tá energetická hospodárnosť budov je už ako keby aj taký ten game changer, hej, že človek si nevyberá už len nehnuteľnosť kvôli cene alebo typológii alebo neviem,
lokality, ale aj každý jeden klient, ktorý chce kúpiť nehnuteľnosť, vyberá už aj podľa toho, koľko tá nehnuteľnosť míňa energií mesačne. Áno, lebo ono uberá to z jedného balíka, zaplatím 300 eur hypotéku, 150 eur energie, tak z tých 1300 eur, čo dostávam, tak to spoločne miniem a naopak, keď minú na tých energiách, dajme tomu, že o polovicu menej, tak tým pádom mám väčší budget na hypotéku. Aj banka sa takto na to pozerá, že dokáže napríklad, viem, že asi odpovedie, že nie, že LTV posunú, ale stalo by to zamyslenie, že dajme tomu, mám nehnuteľnosť, ktorá je Ačková, ak sa vyjadrujem správne, že mám malú spotrebu a Cčková, no tak na tú Ačkovú poskytnem vyšší úverový rámec ako na ten Cčkovú. Tu by som možno nepovedal, že posunúť LTV, skorej naopak dá sa pozerať na iný ukazovateľ a to je vlastne zadlženosť voči príjmu. Pretože keď teraz klient si naozaj berie tú hypotéku, ktorá má dobrú energetickú efektívnosť, tak to znamená, že nebude mať do budúcna, alebo nie je tam riziko nejakých zvýšených nákladov práve na spotrebu energií. To znamená, ak cena energií pôjde napríklad hore v budúcnosti a ja mám dobrú energeticky efektívnu budovu, tak ma to nebude toľko stáť. To znamená, že viem splácať vyššiu hypotéku, čiže viem mať drahšiu nehnuteľnosť. Tuto je to DSTI. Áno. A to už sa dneska hodnotí, že už sa berie do úvahy. Momentálne banky začínajú zavádzať naozaj do hodnotenia pri poskytovaní úverov ukazovateľa energetickej efektivnosti a práve to DSTI môže byť jeden parameter, ktorý to bude v budúcnosti ovplyvňovať. To je dobrá správa. Áno, určite pre tých, ktorí majú dobrú energetickú efektívnosť, áno. Horšie to je pri tých budovách, ktoré majú horšiu energetickú efektívnosť, ale práve tam vlastne to pramení z toho, aby ten klient, pretože jedna vec je, že poskytneme hypotéku, ale my chceme, aby ten klient naozaj bez problémov dokázal splácať aj v budúcnosti, aby to nejakým spôsobom nepoškodilo jeho finančné zdravie. To znamená, aby tam mal tú rezervu na prípadne zvýšené nejaké energetické nároky, alebo teda na zvýšené ceny energií, alebo naopak, aby mal vlastne prostriedky na rekonštrukciu, renováciu tej nehnuteľnosti do budúcna. Zase, ale keď sa bavíme na Slovensku, tak tu veľká časť toho bytového fondu je obnovená, keď sa bavíme o hypotékach, že tie bytové domy sú pozateplované, aj tie staršie na sídliskách, takže tým pádom tá efektívnosť je asi v poriadku v tomto smere, že sme na dobrej ceste. Sme na dobrej ceste, ale určite tu máme aj veľa nehnuteľností, ktoré stále potrebujú obnovu. A bude to naozaj téma do budúcna obnova týchto nehnuteľností. Tu by som sa opýtal možno, že vás, že akým spôsobom je dneska zabezpečené to, že napríklad mám byt, ktorý je v pôvodnom nejakom bytovom dome a ten bytový dom nemá energetický certifikát. Existuje nejaká možnosť, ako ja si viem ako vlastník bytu získať ten energetický certifikát? Lebo tu sme trošku v pasci, lebo zákon to vyžaduje, že keď idem predávať byt, tak by som mal doložiť energetický certifikát. Ale na druhej strane v minulosti viem, že to nebolo možné, lebo bytový dom nemal certifikáciu, tak ja ako vlastník bytu som nemal čo doložiť. Áno. Toto je také trošku klišé. Rád by som vysvetlil pojem energetický certifikát bytovej jednotky, čo ste položil tú otázku, je iné ako energetický certifikát bytového domu. Energetický certifikát bytového domu veľakrát klienti, ktorí žiadajú o hypotekárny úver, dokladajú namiesto energetického certifikátu, dokladajú do banky, som myslel, pri teda žiadosti, namiesto energetického certifikátu bytovej jednotky. Kdežto jasne, ako kolega aj vie, aj hovoril, je, že hypotekárny úver vyžaduje certifikát k nehnuteľnosti, ktorá je viazaná k tomu úveru. Čiže to klient, inými slovami, si nežiada hypotekárny úver k bytovému domu, ale k bytu. Čiže toto je rozdiel a veľakrát sa to teraz mýli, že banky vyžadujú nejaký certifikát, tak čo klient spraví? No tak zavolá správcovi, prosím ťa, máme to? No mám, nemám. Ak mám, tak super, lebo správca musí splniť zákonnú povinnosť, aby bytový dom mal tú energetickú certifikáciu. Aj keď nie je obnovený. Aj keď nie je obnovený, lebo tam sa prenajmú a predávajú tie nehnuteľnosti. Čiže OK, mám ho, teda mal by som ho mať. Realita je žiaľ trošku niekde inde, ale bavíme sa o teda tom ideálnom prípade. Takže ten klient zoberie, predloží certifikáciu bytového domu a banka to vezme, je to v poriadku. Čo to spraví v zmysle teda vykazovania ESG a tých kolaterálov? Do budúcna to asi je potom na kolegu otázka. Ale
my vieme vyhotoviť certifikáciu na Slovensku, myslím, že naša spoločnosť a všeobecné certifikátory bytovej jednotky aj bytového domu. A bytové jednotky samostatne. A je pravda, že ten certifikát v zmysle vyhlášky vyzerá tak, že výsledkom sú také smajlíky, hej, čo je zaujímavé, potom môžeme aj ukázať, ale vieme z toho spraviť aj energetickú triedu, ktorá je potrebná, zatriedenie do energetického hospodárstva. A viete to urobiť teda, aj keď nemáte ten energetický certifikát bytového domu? Samostatne, vy ste povedali taký teda príklad, že vy by ste chceli energetický certifikát bytovej jednotky, ktorú chcete buď kúpiť alebo predať. Áno, vieme samostatne. Záleží od plochy, od konštrukcií, od polode, v ktorom a akom mieste sa nachádza, či je pod strechou, alebo je v strede, viete, koľko je ochladzovaných stien a tak ďalej. Ale áno, samozrejme vieme a je to normálne štandardný produkt, ktorý sa používa. A keď sa robia tieto energetické certifikácie, tak sa chodí aj fyzicky na tie obliadky? Alebo... Určite áno, musíme ísť a musíme zistiť skutkový stav objektu. Hej, nehnuteľnosť. Lebo viem, že teraz, čo sme sa stretávali hlavne z pohľadu toho obnovenia domu a tých rôznych dotácií na to zateplenie, tak sami sme riešili niekoľko týchto certifikátov pre klientov. Tak to fungovalo len tak, že pošlite nám fotky a viac menej my vám vyrátame tú úsporu, ktorú musíte nejako dosiahnuť nejakým zateplením a to je vlastne všetko, že o obliadkách hovorí, že kdežko my máme 2000 žiadostí, že kde sú na obliadku. Áno. Ono to vychádza žiaľ z toho, že tých certifikátorov je málo aktívnych. A čo ste spomenuli, ten plán obnovy a odolnosti, to je teda tá výzva ministerstva, zastrešuje Slovenská agentúra životného prostredia, tak spracovalo sa tisícky týchto žiadostí, štát udeluje aj peniaze, čiže ten, čo máme informáciu z nášho pohľadu, tak ten celý mechanizmus funguje. No ale ak niekto robí od stola, hej, tieto certifikáty, nie je to správne, ide proti zákonu, alebo vo vyhláške našej sa hovorí, že obliadka je potrebná, je nutná, aby sme zistili skutkový stav tej nehnuteľnosti, lebo klient, aj keď čo by len najlepšie chcel, on nevie reálne odborne vyhodnotiť, že táto konštrukcia v takom stave, táto konštrukcia v takom a tak ďalej. Čiže musí tam prísť odborne zaškolená osoba, ktorá sprocesuje celú tú obliadku a už duplom, keď to ide teda do Európskej únie a preplácajú sa to peniaze. Takže ak niekto vám povedal, že kvôli plánu teda obnovy a odolnosti nepotrebuje ísť na obliadku, tak to nie je správny postup. Tie sa predstavujú tak, že sa tam robí nejaká termovízia, alebo sa pozerajú vlastne, kde prichádza k nejakému ochladzovaniu tej nehnuteľnosti, že až do takéto hĺbky. Nie. Ja som dal, že áno, že ďakujem za otázku. Okay. Nie. Termovízia nie je súčasťou v zmysle vyhlášky, podľa ktorej ideme a počítame certifikáciu. Termovízia je navyše produkt, ktorý je fajn, ktorý sa používa pri nejakých sporných situáciách, pri možno detekovaní nejakých realizačných chýb, realizačnej spoločnosti, ale my fungujeme na základe prevádzkového hodnotenia, to znamená, že my riešime normalizovaného, to sa poviem prevádzková je druhá záležitosť, normalizovaného hodnotenia, kde my určujeme, že ako by sa štandardne ten dom mal správať. Hej, že my vieme, že máme také okná, máme také zateplenie, toto a toto vyriešime. My neriešime prevádzku, lebo je nám úplne jasné, logicky, že keď vyrátame nejakú energetickú úspornosť toho domu a keď niekto príde a otvorí okno v zime, na týždeň odíde preč a kúri, no tak energeticky je úplne niekde inde ten dom v tom týždni, že tam ide tá energia úplne do luftu, ako keď napríklad to okno nenechá teda otvorené. Čiže prevádzkové hodnotenie existuje, ale certifikát sa robí na základe normalizovaného hodnotenia. A teraz ma napadá taká vec, že z hľadiska napríklad hlavne tých obnovy, tých starších domov, lebo predsa novostavby už majú nejakú kategóriu, už je to potrebné pri kolaudácii dokladať, aj už to musí spĺňať tie normy od začiatku. Pri tých starších domoch je to napríklad správne, že častokrát sa dostávame do takého, nie že sporu, ale do takých otázok, že tak starý dom, ovlepili ste to polystyrenom, hej, pre realitných maklérov a teraz to nedýcha, začne to plesnieť. Skúsme sa o tomto pobaviť, hej, že však vy ste odborník z pohľadu práve tej energetickej náročnosti, že nie tento postup vlastne, alebo táto doba, ktorá vlastne nás tlačí do týchto vecí správna, že robí takéto rozhodnutia? Z energetického hľadiska si myslím, že tieto rozhodnutia nie sú úplne šťastné, ale zase viem, že z finančného hľadiska sú lepšie realizovateľné pre tých klientov, že obaliť to a dom či dýcha, nedýcha, to je taká téma,
možno to je tak nejak akademicky asi zložitejšia téma, ale z môjho pohľadu dom nemá čo dýchať. To je, keby som povedal, dýchá vaše telo cez ruky. No nie. No, vaše telo dýcha cez plúca, cez nos a tak ďalej a ústa. A takisto dom dýcha cez na to určené konštrukcie, čiže otvorové konštrukcie, dverné konštrukcie, klimatizačné konštrukcie, notené vetrania a tak ďalej. Tak dom dýcha. Tej tehle je úplne jedno, alebo tomu itongu, že či teda tam je zateplená tým alebo tým. Hej. Čiže to dýchanie je také, samozrejme, možno kolegovia z branže by mali na to trošku iná. Je otvorené stavby. Rôzne otvorené tak ďalej. Hej. No, za mňa z energetického hľadiska, ako uniká energia, je cez tieto konštrukcie. Hej. Cez ktorú najviac? Keď si zoberieme, že dom, mám škatulu, cez čo utíka najviac energie? Dve máme konštrukcie. Najviac uniká z fyzikálneho hľadiska je vrch, čiže cez strešnú alebo stropnú konštrukciu a cez otvorové konštrukcie. Čiže teraz, ak by som aj mohol povedať, že keby nemám peniaze, mám starý dom a chcem si spraviť to úplne že kritické minimum, tak by som určite zaizoloval strešný plášť, by som hľadal. Viete, ale tie strešné plášť na tých starých domoch sú rôzne, viete, tam tie krovy. A možno, že to skúde, že nemám pochoznú povalu napríklad. Áno. Čiže tam by som izoloval a aby som našiel nejaký druh fúkanej izolácie, aby sa to tak pekne rýchlo tam zaizolovalo, hej, aby to bolo bez tých nejakých dodatočných konštrukčných, čo všetko predražuje, hej, systémov a tak ďalej. Čiže treba to tam nafúkať, treba si vybrať samozrejme izoláciu takú, aby teda mala dobrý súčinový prechod tepla, aby bola aby aj tá dýchala, aby bola páropriepustná a tak ďalej. To už by som išiel do nejakých tých zbytočných záležitostí. No a potom okná. No cez tie okná máme najväčšie úniky. To aj pri tej termovizi, čo ste spomenuli, tak tam cez tie okná vidíte najviac sú tak žiary, hej, že nemôžeme porovnávať sklo, aj keď je trojsklo, aj keď je plnené kryptonom, xenonom, radónom, to je jedno, aké máte 8-komorové, nejaké hliníkové, nemôžeme porovnávať s elegantnou konštrukciou, teda obvodového. Je dneska veľký rozdiel medzi napríklad dvojsklom a trojsklom? Ale je dvojsklom, máte súčinného prechodu tepla, dajme tomu 1,1 a trojsklom až 0,6 môžete mať. Je o polovicu menej, ako keby... Je to možné, 40 až 50% môže byť, hej. A to závisí ešte o iných parametrov, aj potom aj pri teplných ziskoch a tak ďalej. To je zase dobre v lete, kedy potrebujeme ochladiť ten dom, takže... A ako sa Blanka pozerá napríklad na staršie takéto domy, hej, že viem, že niektoré banky znižovali práve tú sumu, ktorú si môžete ako súby prefinancovať, že nebolo to 80% pri starom rodinnom dome, ale iba 70, niekde dokonca 60% poskytovali ako keby úvery, že to LTVčko bolo reálne nižšie pri starých domoch, lebo správe sa obávali možno, že životnosti alebo celkovo vysokých energií. Presne tam nie je to len otázka nejakej energetickej efektivnosti, určite tam vstupuje viacej parametrov a to vyhodnocovanie tých nehnuteľností bude v budúcnosti iba obohatené, čiže stále sa budeme pozerať na tie nehnuteľnosti z toho pohľadu, z ktorého sme sa pozerali, z pohľadu tej udržateľnosti, tak samozrejme presne staré domy, áno, to nie je technický stav, ten sa vyhodnocoval predtým, bude sa vyhodnocovať aj ďalej. Z pohľadu nejakej energetickej efektivnosti je to práve iba o tom, že pokiaľ si beriem úver na starý dom, tak samozrejme treba počítať s tým, že do budúcna jednoducho bude vyžadovať rekonštrukciu. Pokiaľ tá rekonštrukcia nebola už vykonaná, a toto je napríklad ďalšia vec, ktorú častokrát banky nemajú informáciu o tom, že nehnuteľnosť bola zrekonštruovaná, pretože v procese poskytovania hypotéky máme nejaký reálny stav tej nehnuteľnosti, vieme v akom je stave. A pokiaľ v rámci čerpania hypotéky máte úver na hypotéku zhruba na 20 rokov, dajme tomu v priemere, tak keď po nejakých 10-12 rokoch nerefinancujete v inej banke tú hypotéku, ale fungujete stále v rámci jednej banky, tak tá banka nemá informácie o tom, že ste rekonštruovali. Čiže je možné, že vlastne sa stále pozerá na vašu nehnuteľnosť ako na starý dom a pritom vlastne ten dom už bol dávno zrekonštruovaný aj v úplne inej energetickej efektivnosti ako teraz. Potom by mohla klesnúť napríklad tá úroková sadzba? Do úrokovej sadzby to zatiaľ nemá vplyv. Hovorím zatiaľ, pretože otázne je, kde všade sa v budúcnosti naozaj tá energetická efektívnosť premietne. Ale teda zatiaľ úroková sadzba nie. Ale keď môžeme dať takú radu klientom, že dajme tomu, že 5 rokov bývame, zrekonštruujeme, to znamená, že my zvýšime hodnotu tej nehnuteľnosti, máme navyše niečo vysplácané, dajme tomu, že tých 5 rokov sme splácali tú hypotéku, tak my môžeme urobiť refinancovanie
a navýšiť si napríklad objem úveru, vyťahnuť ďalšie zdroje, lebo ten predmet zabezpečenia vzrástol a napríklad tieto zdroje vieme investovať sa do niečo iného alebo do nejakej inej nehnuteľnosti. Čiže toto v každom prípade odporúčate, že keď sa urobí rekonštrukcia, tak dať banke vedieť a keď chcem niečo teda získať navyše. Určite áno. V podstate, keď robím rekonštrukciu, tak presne mal by som mať ten energetický certifikát a doniesť do banky ma v podstate nič nestojí. Samozrejme, určite v budúcnosti sa to bude dať robiť aj cez rôzne digitálne kanály, čiže otvoríte si Georgia, nájdete tam certifikát, zatiaľ nie, ale teda v budúcnosti aj toto bude určite cesta. Čiže viem ten certifikát dostať do banky, odhľadom od toho, či sa rozhodnem, že chcem refinancovať tú nehnuteľnosť a podobne. Tam je to naozaj individuálne, čiže závisí od toho klienta, či má o niečo takéto záujem. Ale to, že tú banku tom informujem, alebo že tam ten certifikát ma nič nestojí, ale v budúcnosti mi to môže pomôcť. A vy ako bankári plánujete napríklad niečo také, že budete poskytovať pôžičky práve na takúto rekonštrukciu, na zvýšenie tej efektívnosti, energetickej efektívnosti, napríklad s nejakým znížením úrokov, že to, čo robí vlastne teraz obnov dom, hej, alebo čo sú tie projekty dotácie, že poviete, dobre, tak chceš zatepliť, tak tu máš 1% úrok. Nešiel by som úplne do tejto témy, že bude mať 1% úrok, alebo že budú tie úroky. Ten zvýhodnený úrok závisí od veľa faktorov. To znamená, na to, aby banka dala zvýhodnený úrok, tak tiež musí mať tie peniaze nejakým spôsobom zvýhodnené. Čiže tá cenová politika nie je iba o tom, že banka si zmyslí, že teraz to chcem podporiť, tak dám takýto úrok. Ale určite chceme aktívne aj klientov podporovať v tom, aby obnovovali tie svoje nehnuteľnosti, pretože ciele sú takisto nastavené v rámci Európskej únie, to znamená, tá veľká rekonštrukčná politika príde a jednoducho tie nehnuteľnosti bude treba zefektívniť. To znamená, áno, ako banka určite chceme pomôcť tým klientom, aby teda bývali v tej energeticky efektívnej nehnuteľnosti, ale nielen kvôli tomu teda by mali nižšie ceny za energie. A pokiaľ mám energeticky efektívnu budovu, tak mám aj vyššiu kvalitu toho bývania. Pretože to, keď vymením okná, cez ktoré mi predtým fúčalo a dám tam naozaj nejaké iné okná, tak či už plastové alebo proste nové okná, tak jednoducho zvýšim komfort svojho bývania. Takže nie je to čisto iba o tej energetickej efektívnosti, ale je to aj ako dobre sa mi býva v tom dome. A kebyže takú zhrňovaciu otázku na záver položím, že predikujete, že môže byť väčší problém v budúcnosti financovať staršie nehnuteľnosti ako novostavby pred touto obnovou, alebo tej budúcnosti, dajme tomu 3-5 rokoch, to zatiaľ nebude téma? Opäť by som nešiel úplne do toho, tam je to naozaj individuálne, pretože bude určite musieť ten klient počítať s tým, že sa budeme aj pozerať na jeho príjem a na to, či má prostriedky na prípadnú rekonštrukciu, alebo teda vyššie ceny energií. Či to bude problém pri financovaní, to závisí naozaj individuálne potom od toho klienta, ale áno, budeme sa určite na to v budúcnosti pozerať a nejakým spôsobom to zohľadňovať pri tom financovaní. A teda zatiaľ to vyzerá, že minimálne tá cesta toho DST tam je určite. Či sa to premietne v budúcnosti aj do iných parametrov, tak to ešte uvidíme. Jasné. Keď si to zhrnieme nejako štatisticky, tak ja už som aj spomínal, že nejaká veľká väčšina tých bytových domov je obnovená na Slovensku. A vy máte nejaké informácie k starším rodinným domom, že ako tu vyzerá obnova, ako sa to hýbe? Mám informácie a i keď asi presné informácie má Slovenská agentúra životného prostredia, ktorý v zmysle teda toho programu PO, plán obnovy a odolnosti, je to v tisíckach tisíc, čiže ja poviem tak, že okolo možno aj 20 000. Ale to je ako len môj odhad, že sa už zrekonštruovalo a jednodenne pribúdajú tieto domy. Bolo, myslím si, ak si dobre pamätám, 6 výziev bolo vyhlásených a každá výzva si myslím, že bola úspešná, a už to trvá od roku 2022. Čiže a budú ďalšie nejaké programy. Teraz najbližšie, ak mám dobré informácie, v júni by mala výjsť nejaká mini výzva pre tú energetickú chudobu, kde sa bude. Nie sú ešte jasné, nie sú stanovené ešte jasné podmienky, ale zatiaľ tak predikujeme, že okolo 10 000 eur mal klient dostať. A no to je presne ako voda na mlyn, čo sme sa bavili, že ten klient vie z tých 10 000 eur vie vymeniť tie okná a dať tú izoláciu na toho strešného plášťa.
A či už vyjde na to, že môže vymeniť aj teda kotol za teplné čerpadlo a tak ďalej, to už je na ňom, ale toto je teraz víza, mala by byť jasná pre 16 000 domov, hej, čiže to už je relatívne veľký objem. relatívne veľký objem a treba s ním rátať a už teraz máme také registračné dopyty, že ľudia už sú hladní potom, lebo vidia, že to funguje, prekonali takú tú prvú aktivní nedbojovú niečo. Nič nedostaneme. Že nedostaneme, ja veľa roboty urobím a keď mi to prepáčte. Ešte sám si to musím zaplatiť na začiatku. Presne tak, ale táto výzva mala byť o tom, že by mali tí klienti aj dopredu dostať tie peniaze, lebo tak keď je niekto chudobný, tak nemá si to z čoho. Hej, čiže asi takto a my sa z toho reálne tešíme. Tam síce nebude potrebný energetický certifikát, to už máme takú nejakú informáciu, ale zase tešíme sa z toho, že budú aj títo ľudia si môcť optimalizovať náklady na energie. A teraz taká otázka, že pokiaľ sa napríklad využíva nejaká tá predchádzajúca výzva, neviem, že či ste vy úplne, že to správne, je možné i kombinovať tie výzvy, napríklad, že na fotovoltaiku viem, že je nejaká ďalšia výzva, alebo na teplné čerpadlo, alebo... No, nie, som to správnou osobou, dobre ste povedali, ale opäť zo skúsenosti robíme v tom denne sme v tom namáčaní, hej, takže viem, že doteraz to nebolo možné. Dokonca sa to aj vyčleňovalo. Keď niekto si spravil dotáciu na fotovoltiku, už nemohol na ňu žiadať napríklad teda z tejto inej výzvy. Áno. Nebolo to možné. Ale akože mohol žiadať, hej? Že mohol mať žiadosť na zateplenie domu a potom ďalšiu, keď bola minimálna. Áno, môže žiadať. Dobre, a dáva fotovoltika význam napríklad pri tých rodinných domoch? Asi závisí od prostredia, že kde sa ten dom nachádza, ale je to vôbec taký zdroj, že ktorý sa raz vráti, lebo veľa takých zákulisných kuloárnych rečí bolo, že však to, kým sa zarobí na to, čo to stálo, tak sa to pokazí, hej, alebo to nebudeš vedieť využívať. Tak ako je to vlastne s fotovoltaikou? Opäť tu poviem len z môjho pohľadu, lebo to už nechcem tu kolegov, ktorí predávajú fotovoltické panely nejako podraždiť, hej, čiže môj názor z energetického hľadiska opäť je taký, že fotovoltika, keď máte väčšie odbery v rodinnom dome, hej, tak má význam. Áno, lebo tam máte ten dopad tých slnečných lúčov. Vieme, že teraz v zime je aj ten horizont toho slnka je proste nejaký nižší, hej, ako keď máte v júli a slnečko svieti a ten svit je obrovský, hej, že od 6. už je slnko na obzore a zapadá nám o 9. večer, ako keď teraz už od 3. o 4. máme tmu. Čiže táto prirodzený prechod noci a dňa neprospievajú tým účinnostiam toho fotovoltického systému. Na druhej strane viem, že tie fotovoltické systémy idú stále dopredu, tie účinnosti stále idú vyššie a vyššie. Čiže ja to poviem úplne laicky. Ak v dome máte, vymyslím si, auto na elektrickú energiu, hej, ak máte nejaké iné spotrebiče, okrem tých štandardných, ako je chladnička, televízor, tak ďalej, hej, ak máte nejaké, neviem, že potrebujete ohrievať vodu teplú na elektrickú energiu, či máte nejaký bazén, výrivku alebo niečo, tak ja myslím, že sa to oplatí. Je to obnoviteľný zdroj energie v kombinácii s tepelným čerpadlom, nám to aj reálne zdvíha primárnu energiu v energetickej certifikácii, čiže my keď aj hodnotíme nejaký objekt a potrebujeme nastaviť nejakú úsporu a robíme nejaké nápravy v tom certifikáte, tak prvá z možností je siahnuť, vymeniť starý kotol na plynné palivo, alebo teda starší kotol na rôzne typy paliva za teplné čerpadlo spolu s fotovoltaikou. Lebo fotovoltaika vám dodáva tú potrebnú tretinu tej energie do toho teplného čerpadla a zvyšok teplné čerpadlo teda poberá zo vzduchu, čiže tam je to ideálna kombinácia. Čiže opakujem, ale keď mi niekto povie, že ja chcem fotovoltiku a kúrim drevom a mám len chladničku a svietim ledkami, tak to moc extra význam nemá. Ale to je zase v spôsobe prevádzky toho domu. Hej. Niektorí ľudia majú na elektriku všetko. Systém, ovládanie, žalúzie, auto, bazén, teplú vodu ohrieva a tak ďalej. Tepelné čerpadlo majú a že tam sa to samozrejme veľmi oplatí a aj v zmysle tých rôznych dotácií, ktoré sme mali, hej, tak tam to, a to už nehovorím, prepáč, som zabudol to batériové úložisko. Už teraz tie batériové úložiska sú na vysokom stupni vývoja. Je to bezpečné? Lebo žalá klientov sa toho bojí. Určite áno. Oni sú už není na báze tých starých batériových úložiskách, čo bolo pred 2-3 rokmi, ale on sa tak vyvíja ako AI, hej. Čiže proste každým týždňom proste to ide dopredu a ja by som bol zastancom, že keby si ja tiež bývam v rodinnom dome,
mám plynový kotol, čiže tak, obuvník chodí bosík. Áno, ja by som tiež zvažoval, keby som chcel rekonštruovať, optimalizovať môj dom na teda čo najlepšiu úsporu energie, čiže by som vymenil kotol, teplné čerpadlo, fotovoltiku, auto by som nabíjal v garáži a by som teda takto zvažoval, to by malo určite význam. A baterku, to je ako chladnička, by to mala pekná baterka, bateriové všetko to v týchto časoch, kedy potrebujem, kedy mám ten pík ja, že som doma a je tma, tak fotovoltaika nejde, tak budem ťahať z baterky. Jasné. A už je to cenovo dostupné aj. Čo znamená to, že koľko by to išlo taký 100-metrový dom rodiny, poviem príklad, že teplné čerpadlo spolu s tým? Ja už som videl, keď som ja sa zaoberal, tak to bolo aj za okolo 20 000 eur pred 2-3 rokmi, ale teraz som už videl aj ponuky pod 10 000, 5, 7, 8 000. Čiže kompletne celý systém. Videl som už aj takéto ponuky, že ponúkajú. A plus na to sú ešte tie dotácie, že dá sa... Aj nejaké dotácie, teraz neviem, či konkrétne nejaká je vyhlásená, že či funguje, ale boli na to dotácie, boli na to. A verím, že aj budú. Ako s rekuperáciou, lebo to je ďalšia taká vec, ktorá je dneska, že už asi nie nová, ale veľa klientov to objavuje, že mali sme z mojej praxe budem hovoriť, boli sme na objazd nejakého rodinného domu a bola tam rekuperácia a ten klient tam, čo to predal, vlastne hovoria, neuveríte, ale manželka vždycky príde ráno, synovi, otvorím okno do Korána, a tam hovorí, že ale na čo to robíš, sa tam tu vetra, je tu rekuperácia a tam ide o ten chlad, že ona cíti čerstvý vzduch, že keď je zima, že keď je v podstate konštantná teplota v dome, čiže tí ľudia stále na to nie sú ešte zvyknutí, že oni postupne na to všetko prichádzajú. Áno. Tak povedzte nám o rekuperácii, že aký toto má vplyv. Áno. Rekuperácia je výborná záležitosť. Ona vie zrekuperovať ten vzduch a odovzdať ten odpadový vzduch, ktorý je vydýchaný alebo nejako znehodnotený, vie odovzdať to teplo a samotný vzduch odchádza preč. Studený vzduch prijíma to teplo, čiže nejaký kvázi predohrev toho vzduchu a ten čerstvý vôjde do tej pobytovej miestnosti, pobytového priestoru. Je to výborná vec, pokiaľ, dobre ste povedali, pokiaľ prevádzka toho domu to vie uchopiť správne. Lebo je mi úplne zbytočná rekuperácia, keď presne manželka príde, to im musíme, manželka aj manžel príde, že manžel otvoril, má rád čerstvý vzduch a potom zrazu celá rekuperácia prestala mať význam, lebo tú energiu, ktorú sme trošku ušetrili, tak zatiaľ, tak vlastne ide do luftu. Takže toto je presne tá vec, čo hovorím, že je rozdiel medzi normalizovaným hodnotením, ako by sa malo užívať, základné nejaké podmienky. A to prevádzkou. A aký máte názor, že na lokálnu a centrálnu rekuperáciu, že asi vieme, čo je účinnejšie, no a vôbec tá lokálna rekuperácia význam? Toto je na trošku dlhšiu diskusiu. Lokálna rekuperácia má význam, my to aj robíme do návrhu opatrení, to sú také tie trubičky cez stenu, ktoré teda robia tento istý systém, ale ja osobne by som preferoval centrálnu, i keď viem, že lokálna je cenovo o mnoho výhodnejšia ako centrálna. Ono je to tak, že ako keď máte napríklad kompletne chladený celý priestor, že máte normálnu vzduchotechnickú jednotku, a vy vychladíte ten priestor, upravíte opravíte vzduch, viete ho preprať ten vzduch a tak ďalej, že sú tam úplne iné komfortné požiadavky na ten vzduch v tom danom priestore. A ako keď máte napríklad, dáme tomu, že split systém, čo je super, ale ten split systém má svoje výhody a nevýhody, či už hľadiska prúdenia vzduchu a tak ďalej. Čiže je to riešenie, báme sa o rekuperácii, ale nebáme sa o tom, že to bude mať nejakú obrovskú účinnosť. Možno psychologickú áno, že fajn, mám, ale tá centrálna je centrálna. Ja viem, že napríklad aj niektoré banky, myslím si, že alebo skôr fondy, štátny fond rozvoja bývania, on robí tie dotačné schémy na nájomné bývanie a tam napríklad, že lokálnu rekuperáciu neberie z úvahy. Čiže buď máte centrálnu, alebo o to menej peniažko dostanete v podstate ten úver, ktorý si môžete brať potom na ten nábyt, na to prenajímanie. Čiže jednoznačne centrálna rekuperácia už keď... Z pohľadu funkčného, technického, energetického centrálne. Jak sa nám to bude vyvíjať teraz to najbližšie obdobie? Kde sú dneska aktuálne trendy v rámci práve tej úspory? No, ja by som to povedal takou myšlienkou. Bude sa to vyvíjať tak, že všetko sa bude sprísňovať, všetko už aj sa sprísňuje. Má to výsledok, keď zoberiem, že aká je Európa, čo sme my oproti celému svetu? Že sme
strašne malinký, si zoberieme Ameriku, ktorá na všetko kašle, hej, zoberieme si Čínu, Indiu, neviem, Rusko možno. A my teraz v rámci Európy tu ideme robiť zo seba akože skanzem a chceme všetkým ukázať, že toto je tá správna cesta. Má to vôbec význam? Akože... Ja mám to poviem takto, no má význam recyklovať. No, tak má, nemá, to je taká tiež polemika. Má význam šetriť energiu? Má, nemá? Ja myslím, že má. Lebo keď šetríte energiu, tak v podstate šetríte úplne iné systémy za tou energiou. Hej? Čiže to nie je o tom, že ja som ušetril elektrickú energiu alebo teda na plyne a sa teším z toho. Hej? Čiže to má nejaký globálny ukazovateľ vzadu, podľa mňa. A prečo? Neviem sa teraz vyjadriť k nemyslím povolenkám, ktoré majú prísť, hej, tie ETS 2 a tak ďalej, to ešte všetko máme pred sebou, ale vyzerá to tak, že žiť v starom dome, ktorý nie je zaceplený, nie je nejako optimalizovaný, bude možno aj drahšie pre bežného Slováka, ako žiť už v opatrenom dome. A či to má význam? Tým, že Európska únia to dotuje, tak to význam má. Lebo jednak už len prvé hľadisko je, že je to pekné. Keď si zateplím, tam pekné, mám pekné, hej. A ľudia na to tie peniaze nemusia vždy mať. Hej, čiže ľudia radi rekonštruujú, radi teda... my napríklad vidíme v certifikácii, a my o tom nerozhodujeme, ale nám sa každú nejakú periódu, neopak, že každý rok, ale sa nám sprísňujú pravidlá. My, ten dom, ktorý pred 10 rokmi spadol do Bčka, už teraz by nebol vyhovujúci, že by už klient neskolaudoval. Hej? Že už teraz musí klient, keď kolauduje, dať dom, alebo teda spraviť ho tak, zrealizovať do A1, A0. Hej? Pri už novostavbe je to A0. Pri predaji, prenajme je to ešte trošku niekde inde. Áno? Čiže význam to má, sprísňujeme, máme. Ideme všetci do zeleného, máme však plán obnovy odolnosti je presne o tom, hej, aby sme tú energetickú stopu trošku ponížili, hej, veď to je aj v tom ESG, to E je Enviro, hej, a tam je 70% požiadavek na energetickú úspornosť daného podniku alebo danej budovy, čiže ja myslím, že áno, lebo však demograficky stále rastieme, hej, stále už na zení 7-8 miliard, už nás bude 9 miliard. A To sa budeme dostaviť. Nie sa to zláme práve, hej, že Začali už meníme. Slováci isto menej, hej, teda aspoň tu na... celková Európa. Popoprad. Áno, Poprad, áno. Ja by som ešte, možno takto doplním, že či sa to oplatí alebo nie, alebo teda jedna vec je dotačný systém, ale treba to brať ako keby v tom širšom kontexte, že naozaj preto sa volá ten plán vlastne obnovy a odolnosti, že tu sa naozaj treba baviť o tej odolnosti a nebrať to iba ako tú zelenú vlnu, lebo áno, tá legislatíva, ktorá vznikla v podstate v tom minulom ako keby volebnom období Európskej komisie, sa vniesla na takej tej zelenej vlne. Boli tam strany, ktoré jednoducho presadzovali túto tému a ako keby všetko to prechádzalo veľmi ľahko. Teraz sa ako keby tá karta obracia a začína sa riešiť konkurencieschopnosť Európy, začína sa riešiť obranyschopnosť Európy a v podstate začína sa meniť geopolitika. A na druhej strane tu máme ako keby ESG a tú udržateľnosť a ono to vyzerá, že to ide proti sebe. Ale v podstate ono sa to nejakým spôsobom doplňa, že samozrejme niektorá legislatíva sa bude upravovať, pretože to nastavenie sveta sa zmenilo. A pokiaľ sa bavíme napríklad energií, tak Slovensko je, čo sa týka energií, tak samozrejme elektrickú energiu, výroba elektrickej energie, Slovensko je na tom úplne super, akože máme viac menej úplne dekarbonizovanú výrobu elektrickej energie. Spotreba samozrejme vyzerá ináč. Čo znamená dekarbonizovaná? To znamená, že je nízka intenzita uhlíková na vyrobenú kWh. Hej? Čiže v podstate Slovensko už nemá tepelné elektrárne. V podstate ten energetický mix v rámci výroby je postavený na jadre a na obnoviteľných zdrojoch, hej? Čiže viac menej vodná energia. Samozrejme doplnkové služby, alebo teda doplnkové nejaké zdroje paroplynové elektrárne tu sú, ale nie v nejakom veľkom meritku. Potom tu máme teplárenstvo. Stále sme na tom v porovnaní s inými krajinami dobre v tom, že sme relatívne dobre plynofikovaní. Problém je ale, že čo sa týka zásob zemného plynu, tak Európa na tom nie je úplne dobre. To sme videli, plynová kríza a tak ďalej. Celkovo spotreba fosílnych palív je super, pokiaľ tie fosílne paliva máte. A Európa ich úplne nemá. Európa nemá ani ropu a nemá ani také zásoby plynu. To znamená, že pokiaľ chceme byť nejakým spôsobom ako Európa naozaj aj v podstate obranyschopný, ale aj odolný, tak potrebujeme riešiť zdroje, ktoré si vieme vyrobiť lokálne. Samozrejme nie je za účel toho, že budú drahé energie. To nie. Ale treba začať riešiť nejakým spôsobom transformáciu
aby Európa nebola odkazaná na štáty iné, pretože vidíme, že tá situácia sa mení a tie spojenectvá sa takisto menia. Čiže v tomto kontexte je dobré riešiť aj tú energetickú efektívnosť. Samozrejme, najlepšia energia je tá, ktorú nespotrebujem, to znamená, že ju netreba vyrobiť. Hej. Pokiaľ sa bavíme o dekarbonizácii, tak samozrejme dekarbonizácia priemyslu bude znamenať vyššiu spotrebu elektrickej energie. Nemusí znamenať nevyhnutne celkovú vyššiu spotrebu energií, pretože niektoré technológie, ktoré sú teraz, sú energeticky neefektívne, ale samozrejme, dajme tomu, využívajú zemný plyn alebo využívajú ropu. V budúcnosti budú využívať elektrickú energiu, ktorú musíme vyrobiť. To znamená, nároky na výrobu elektrickej energie budú rásť. Ale zároveň sa vieme zbaviť možno niektorých fosílnych palív. Tu by som ešte nadviazal aj na jednu tú myšlienku, ktorú hovoril pán Kopecký, že obuvníkov syn chodí bosý. Ono je to v podstate dobre, pretože pokiaľ máte nový kotol plynový, ktorý je efektívny, tak prečo by ste ho mali teraz silou mocou meniť za teplné čerpadlo a vyhadzovať ďalšie peniaze, ktoré viete využiť napríklad na fotovoltiku alebo proste na niečo iné. Čiže aj tá transformácia, v podstate znižovanie energetickej efektívnosti, aj dekarbonizácia musí ísť postupne. To znamená, naozaj zameriame sa, máme nejaký balík peňazí, ktorý vieme poskytnúť vo forme dotácií niektorým domácnostiam. Zameriame sa naozaj na tie, ktoré sú ohrozené v rámci zvyšovania cien energií. Hej. Dajme to tým, ktorí naozaj potrebujú momentálne aktuálne riešiť urgentne tú rekonštrukciu. Tí, ktorí tú rekonštrukciu urgentne nepotrebujú, kľudne nech to odložia na neskorší čas. Hej. Čiže netreba to riešiť úrad systému, že teraz prejdeme všetci na teplné čerpadlá. Ono by to zrejme nezvládlo ani úplne prenosová sústava a tak ďalej. Hej. Čiže to je druhá vec, že vlastne tá energetická transformácia sa bude týkať vlastne aj tej infraštruktúry, ktorú bude treba riešiť. A voči tomuto, čo hovoríte, je úplne ako pes na oko jedna vec, že viete, čím sú prevažne vykurované byty na Slovensku? 70% bytov je čím vykurované. Centrálne zásobovanie teplom, párov. A čo je to palivo? No aby som typol, že väčšia plyn. Nie. Uhlie. Čierne, hnedé uhlie. Uhlie. Čiže 70% bytov na Slovensku nám kúri uhlí, lebo je tu obrovská teplárenská lobby, Áno. ktorá si toto vydúpala. Vám ako developerovi nedovolia sa napojiť, alebo urobiť hocičo teplné čerpadlá, teda vy máte k dispozícii centrálny zdroj tepla, to musíte napojiť na uhlie, hoci máte novú stavbu, je to tak? Čiže, viete, že toto je to takéto slovenské, hej? Že ako si vieme strieľať do vlastnej nohy. Alebo ďalší príklad poviem, z pohľadu ESG, že drevostavby. Hej? Že tu môžete na Slovensku postaviť do 4 podlaží, myslím, do 12 metrov, ak sa nezmenila norma, lebo však to bolo pred rokom, keď som sa tým zaoberal. V Čechách myslím, že to môže byť 19 metrov a v Rakúsku to môže byť 100 metrov. Lebo v Rakúsku horí drevo inak ako na Slovensku, viete. No. Čiže toto hovorím, že ja som tiež nadšenec pre všetky tieto technológie, ale ono by bolo, treba sa trošku zamyslieť tak reálne nad tým, hej, že tak OK, tak odstavme centrálne zdroje tepla, poďme na obnoviteľné zdroje v rámci tých centrálnych zdrojov tepla. Tak, že ono zase úplne odstaviť centrálne zdroje tepla sa asi nebude dať, ani to možno, nevidie to možno ani ekonomicky úplne dobre, ak by naozaj mal každý prejsť na individuálny zdroj výroby tepla. Samozrejme, ale to bude závisieť naozaj individuálne. No, tu vám len oponovať, lebo sme robíme v developerskom biznise a pre nás je jednoduchšie urobiť si vlastnú technológiu s teplnými čerpadlami, ako sa napojiť na existujúcu, dávať tam chillery a tak ďalej. Je to lacnejšie pre nás, efektívnejšie, lacnejšie pre klienta, má lacnejšie byty, o polovicu má lacnejší účet za teplo, kebyže sa vieme napojiť individuálne z našich vlastných kúrení. Čiže áno, ale teraz si predstavme, že by naozaj celá Bratislava prešla na teplné čerpadlá, ktoré boli technológiou voda, vzduch-voda. Musíme dodržiavať samozrejme aj nejaké limity na podzemné vody a tak ďalej. Čiže naozaj, aby sme nejakým spôsobom výrazne neoteplili vlastne podzemné vody. Čiže z tohto kontextu to myslím nie z toho, že by to bolo technologicky nemožné, ale naozaj z toho, že nie všade možno bude sa dať prejsť na lokálne obnoviteľné zdroje a možno bude musieť sa byť centrálne zásobovanie teplom, ktoré v princípe nemusí byť zlé, ale samozrejme musí prejsť na obnoviteľné zdroje. Čiže toto je skôr tá idea, takže ale tých ciest je podľa mňa že veľa, len treba naozaj sa lokálne vždy pozrieť na to, že kde to dáva zmysel robiť individuálne, kde to dáva zmysel robiť centrálne.
Ale samozrejme tú dekarbonizáciu budú musieť riešiť všetci, aj teplárne. Čiže čo sa týka toho energetického mixu, tak neviem, to vám budem teda veriť, asi to máte lepší prehľad. Toto neviem úplne, že aký má energetický mix tie teplárne. Ale teda určite budú musieť dekarbonizáciu riešiť aj oni. A akože dekarbonizácia teplárenstva bude veľká téma určite na Slovensku. Aké je to vo svete celkovo, teda tá nálada v rámci aj iných štátov a ESG politiky? Hovorili sme, že teda Európa je malá. Ako napríklad Čína, India, Rusko pristupujú vlastne k tejto téme? Budem sa teda venovať ale v podstate iba viac menej tej klimatickej časti, tej témy ESG, lebo keby sme išli akože cez všetky písmenka a všetky témy, tak by to bolo na veľmi dlho. Čo sa týka minimálne tých klimatických politík, tak áno, Európa sa vybrala ako keby veľmi rýchlym tempom, ale stále v podstate iba v súlade s požiadavkami Parížskej dohody. Trochu ambicioznejšie, ako bola Parížska dohoda, ktorej sa zaviazali viac menej všetky veľké štáty. Áno, teraz USA odstúpilo od Parížskej dohody a teda USA ide naozaj opačným trendom ako všetky ostatné krajiny, pretože aj pokiaľ sa bavíme o krajinách Čína, India a podobne, tak stále ich vnímame ako čistých naozaj, že znečisťovateľov a niekde zaostalých alebo rozvíjajúcich sa. Ale to nie je pravda, pretože aj tieto krajiny napríklad už zavádzajú povinné vykazovanie napríklad informácií o udržateľnosti podnikov, najmä tých, ktoré sú kotované na burze, aby vy ako investor ste sa vedeli naozaj informovane rozhodovať, do koho chcete investovať. Rovnako, čo sa týka čistých technológií, Čína pochopila jednu vec, ktorú teda Európska únia úplne nedokázala prekopiť, že Európska únia nastavila politiky, ako znižovať emisie skleníkových plynov, ale to, čo to malo priniesť, to nedokázalo uchopiť, a to sú zelené technológie. A práve to, čo sa mohla byť aj líder vo vývoji zelených technológií, samozrejme s tými limitáciami, pretože nemáme tu všetky nerastné suroviny, tak Čína toto pochopila a Čína je líder vo výrobe zelených technológií. Zároveň, čo sa týka nejakej výroby energií, tak samozrejme je to stále obrovský inštalovaný výkon a každý rokom pribúda aj inštalovaný výkon energie z neobnoviteľných zdrojov. Ale zároveň sú aj líder v inštalovanom výkone obnoviteľných energií z obnoviteľných zdrojov. Takže Čína ako keby, že nám môže ísť v tomto príkladom? Áno, keď to dáme. Nie vo všetkom, ale naozaj len nedokážu momentálne obnoviteľnými zdrojmi pokryť vlastne celý dopyt po energiách. Ale ako keby každá krajina si uvedomuje, že tá klimatická zmena je reálna. Môžeme sa baviť jednak o síce dekarbonizácii, to znamená znižovanie nejakej uhlíkovej stopy a zmierňovanie klimatickej zmeny, ale potom tu máme tú adaptáciu. Čiže čím pomalšie budeme zmierňovať tú klimatickú zmenu, tým nám budú rásť náklady na adaptáciu, ktoré takisto musí niekto zaplatiť. To je jedna vec. Druhá vec, opäť je to v podstate aj tá nejaká sebestačnosť, obranyschopnosť, odolnosť, nazvime to akokoľvek. A takisto Čína ako taká nie je úplne... nemá nejaké veľké zásoby ropy, čiže napríklad čo sa týka elektromobility, prečo Čína tak ide dopredu v rámci elektromobility, lebo pochopujú jednu vec, že nebudú dobiehať proste Európu v niečom, čom je Európa dobrá, lebo asi na to nemajú úplne šancu dohnať technológiu spaľovacích motorov. Ale zobrali si, že potrebujú jednoducho obrovský nárast vlastne automobilov v krajine a jednoducho cesta je proste tá elektromobilita, lebo vedia v tom byť najlepší. Vedia proste tú elektrinu vyrobiť lokálne a nie sú závislí od ďalších fosílnych palív. Čiže toto sú ďalšie tie aspekty vlastne tej udržateľnosti. Ale naozaj veľa krajín vo svete, ktoré považujeme, že sú nejakým spôsobom v tejto téme zaostalé, tak nie. To je to opak, že jednoducho idú k tej téme dopredu. A pre niektoré krajiny je to takisto tie obnoviteľné zdroje nie sú nejaká trendová záležitosť alebo toho, že chcem vyrábať energie čisto, ale skôr o tom, že vôbec mám nejaké energie. Pretože pokiaľ si viem nainštalovať fotovoltiku na strechu, to znamená, že máme elektrickú energiu a je to super. Vie byť Európa konkurenciaschopná potom ako v takomto mixe týchto krajín z pohľadu všetkých vstupov, pracovnej sily? Konkurencieschopnosť Európskej únie je veľká téma a teda vychádza zo všetkých dát to, že Európa proste musí začať niečo robiť. Otázka je teda, ktorým smerom sa bude. My nahrávame podcast, my robíme. Áno. Bude to mať Európa ťažké, ale to asi nie je úplná novinka, čo poviem. Čiže naozaj budeme musieť začať tú konkurencieschopnosť vo veľkom riešiť a teda snaha Európskej komisie je to nejakým spôsobom riešiť.
ale teda niektoré tie opatrenia, v ktorých robí ústupky, alebo teda naberá nejakú spoločnosť spiatočku, tak je otázne, či naozaj to podporí tú konkurencieschopnosť. A to aktuálne teraz s tým Green Dealom, že ktorý bol, čo ste spomínali aj za tie predchádzajúce vlády, že dneska už sa uľavuje od toho. Viem, že sa stopla tá stopka tých spaľovacích motorov. Niektoré opatrenia idú do úzadia, áno, akože napríklad spaľovacie motory. Ono v podstate aj doteraz tá legislatíva bola nastavená, takže nebolo to úplne, že zákaz spaľovacích motorov, ale teda boli by na nejaké alternatívne palivá, hej. Otázne je, že či opäť ten návrh Európskej komisie, ktorý vzýšiel, tak nakoniec to bol taký mačkopec, že s tým nebola spokojná ani jedna strana, takže uvidíme, ako to bude vlastne celé, ako to dopadne. Ale otázne je, že či v roku 2035 naozaj bude také percento ľudí, ktorí si budú chcieť kúpiť spaľovací motor, pretože to sa bavíme, že máme pred sebou ešte 10 rokov vývoja elektromobility. Takže opäť, či toto je naozaj to kľúčové, čo zabezpečí konkurencieschopnosť Európy. Tak ale čo tu budeme robiť? Si zoberme, že my ako Slovensko, hej, to je v podstate sme taký americký Detroit. A teraz, keď začneme vyrábať všetko elektromobily, však super, však sa ako preklopíme na to, ale teraz ten mechanizmus výroby elektromobilu má násobne menej subdodávateľov. Čiže ja som bol na jednej konferencii a tam hovorili, že vlastne Slovensko sa stane že výhradným ako pestovateľom húb v rámci Európy. Že prečo húb? No však čo v tých halách, tak budú hryby testovať. Kde sa teraz auta vyrábajú. Čiže ako toto sú tie extrémy a tie následky, že ktoré si možno že neuvedomujeme, že my tu naozaj sme veľmi úzko zacielaní na tento druh biznisu. A keď sem prídu všetko elektromobily, no tak naozaj tie subdodávky a to množstvo tých ľudí, čo bude robiť? Otázka je, či sa vieme tomu vyhnúť. Asi nie. To znamená, že tá transformácia budeme v ňom musieť prejsť a jednoducho čím skôr začneme riešiť tú cestu, ktorou sa chceme ako krajina vydať, tak o to lepšie. Áno, zase na druhej strane, však všetci šikovní a normálni utekajú odtiaľto, takže vlastne už tu robiť nebude musieť byť, lebo nebude pre koho, keď to povie takto ďalej, ďalšie nejaké... Ale toto nie je asi úplne ideálny stav, ktorý chceme, ale áno, hej, čiže no... Ako banka možno, že z pohľadu, keď sa vrátime naspäť k súčasnej téme, ako banka to vidí v priebehu 3-5 rokov, že bude sa viacej dbať na túto energetickú certifikáciu, bude viacej banka vyžadovať aj z hľadiska tej uhlíkovej neutrality, že aby jej klienti vlastne boli, aj tí domácnosti boli uhlíkovo neutrálne? Určite, domácnosti uhlíkovo neutrálne, tam buďme iba pri tých nehnuteľnostiach, lebo samozrejme to závisí potom od dva veci. Čo sa týka nejakej energetickej efektívnosti, tak tam určite sa na to prihľadať bude viacej, to vieme, pretože ono to súvisí v podstate iba s riadením rizik, že celé to bude vychádzať z riadenia rizik a jednoducho tá energetická efektívnosť nám už začína vstupovať do tých rizik, ktoré sa následne vlastne oni sa transformujú do finančných rizik úplne bežne, čiže sú tam prenosové kanály, cez ktoré sa to transformuje. A ono sú v podstate také ako keby, že dva pohľady v rámci tých rizik, na ktoré sa banka bude musieť pozerať. Jedno sú teda rizika nejaké transformácie, ktoré nám vychádzajú práve z tej transformácie, čiže to je tá energetická efektívnosť. No a potom druhé sú fyzické rizika, to znamená to presne to, čo prináša klimatická zmena, čiže mení nám nejakým spôsobom meteorologické javy a celkovo vlastne klímu na svete a to nám prináša vlastne nové riziká, ktoré môžu ohroziť tú nehnuteľnosť. A banka sa bude pozerať na to, ako sú tie nehnuteľnosti vystavené týmto rizikám. Samozrejme potom tam stále bude platiť to, že jednoducho minimálne sa bude oči pozerať na to poistenie, čiže tá nehnuteľnosť je zhotočne poistená proti týmto rizikám. Pretože pokiaľ by sme mali obrovské množstvo nehnuteľností, ktoré by boli poistené voči niektorým rizikám, tak samozrejme potom následne, ak by došlo vlastne k takýmto javom, tak vlastne prichádza banka o kolaterály, ľudia prichádzajú o nehnuteľnosti, samozrejme. O tomto sme sa bavili pred podcastom, čo je obrovské riziko dneska pre Slovensko, pre túto pozíciu. Slovensko je na tom ešte dobré, podľa mňa sú iné krajiny, ktoré sú voči tomuto naozaj viac vystavené a sú na to rôzne štúdie, napríklad z USA, kde jednoducho nie je to úplne, nechcem to prirovnať teda k tej kríze, ktorá bola
vlastne spôsobená finančná kríza. Ale môže to byť naozaj spúšťačom, že jednoducho veľa nehnuteľností je možné, že je tam podpoistených alebo vôbec nie sú poistené a jednoducho tá klimatická zmena sa tu prejavovať bude a bude sa prejavovať aj v Amerike. To znamená, budú sa meniť úhrný zrážok, ako sa otepluje klíma, proste budú jednoducho meteorologické javy extrémnejšie. A ak to zasiahne tú nehnuteľnosť, na ktorú je hypotéka, ktorá nie je poistená alebo je podpoistená a naozaj ten klient nemá finančné prostriedky navyše, tak jednoducho nastáva problém, pretože on musí splácať hypotéku na nehnuteľnosť, ktorá je poškodená, prípadne musí riešiť dopravu a tak ďalej. Čiže aj toto sú naozaj rizika. No a to riziko na Slovensku, ste mi spomínali, že je v záplavách. Áno, v záplavách, akože v riečných záplavách Slovensko vychádza dosť zle, ale treba to brať z rezervou, že v podstate sú to proxy údaje, čiže vychádzame z nejakých záplavových map, ale samozrejme niektoré tie územia môžu byť nejakým spôsobom mitigované, to znamená, že môžu tam byť nejaké opatrenia proti tým záplavám. Ale vychádza to naozaj, že možno až niekde medzi 30-40% vlastne tých nehnuteľností na Slovensku je vystavených záplavám, riečným záplavám. V minulosti, keď sa projektovali aj tie opatrenia proti záplavám, tak sa projektovali či už na 10-ročnú, 100-ročnú vodu, 1000-ročnú vodu. Rovnako záplavy sme mali v iných mesiacoch, mali sme jarné záplavy, spôsobom topiacím sa snehom a tak ďalej. Ako sa bude meniť klíma, tak ten prejav tých záplav bude iný. Napríklad môže to bude záplavy z prívalových dažďov, na ktoré Áno, čiže príde naozaj prívalový dážď, za 24 hodín padne obrovské množstvo vody a tie nehnuteľnosti sú nejakým spôsobom chránené proti týmto záplavám. A čo je ešte taká vec, ktorú stále hovorím, že žijeme s infraštruktúrou z 20. storočia v 21. storočí. Čiže tá infraštruktúra bola dimenzovaná na úplne inú aj klímu, ako máme teraz a aká bude v budúcnosti. Čiže aj tú infraštruktúru bude treba nejakým spôsobom adaptovať na toto všetko. Jasné. Poďme do také praktickej teraz roviny, že pre klientov chcem si urobiť alebo potrebujem energetický certifikát. Čo odo mňa ako klienta budete viac menej potrebovať na také posúdenie? Potrebujeme hlavne teda na obliadke zistiť stav domu, nejakú fotodokumentáciu, potrebujeme zistiť projektovú dokumentáciu, či klient má alebo nemá. Ak má, je to super. Nejaký starší znalecký posudok môže? Nemusí byť znalecký posudok. Projekt dokumentáciu myslíme od projektanta stavebnú. Čiže aby sme videli, keď sa jedná teda príklad o rodinný dom, je iná dokumentácia, keď riešime Alpark, napríklad, aj dokumentácia, keď riešime rodinný dom, nejaký bungalov, máme nejaký len záklop, jednoposchodový. Čiže dokumentáciu, kde sú základné štandardné prílohy, ako podorysy, rezy, pohľady a tak ďalej, nejaká technická správa. Vyplňa sa štandardný dotazník, kde sa ešte dožiadavame od klienta nejaké jeho údaje, či už my to voláme, že meno, mesto, zviera, vec, že katastrálne územie, kto je ulica a tak ďalej. Teda jeho podpis potrebujeme kvôli GDPR a tým pádom môžeme ísť na výpočet energetického certifikátu. Koľko to trvá zhruba? Bežný dom do týždňa vieme vyhotoviť. Do týždňa. A sú aj teraz nejaké čakačky, že tej roboty veľa, že zhruba, že za aký predstiel by to klient mal začať riešiť? Keď sa budeme teraz rozprávať o realitných kanceláriách, že prečo by realitný maklér mal teda mať tú informáciu, že energetický certifikát je potrebný, čiže hovorím, ja som to už tu raz na začiatku povedal, že to nie je nejaká pasívna povinnosť, že dobre v zmysle zákona mi dá ten certifikát, lebo predávajúci má povinnosť ten certifikát poskytnúť budúcemu kupujúcemu, ale ono je to o tom, že ten energetický certifikát vypýta realitný maklér hneď priamo pri nábore nehnuteľnosti do svojho portfólia. A vtedy už pracuje s tým dokumentom, už vie ho priniesť do banky, lebo tak to je, on patrí ako medzi dokumenty, ako súdno-znalecký posudok, ako nejaká zmluva, prílohov a tak. Čiže on to zaradí medzi tie právne nejaké produkty, nejaké súdno-znalecké, tak aj teda energetické. A prídeme dokopy do banky a vieme to tam všetko im ukázať. A či už to bude, ako kolega hovoril, že digitálnou formou, alebo teda
papierovou formou, vie to teda klient predložiť a už má tie spomínané benefity od banky, ktoré tu zazneli. A není vhodné to nechávať nakoniec, hej, že ako nutné. Čiže by som to veľmi skrátil, je potrebné vypýtať si ten certifikát klient od realitného makléra. Ak realitný maklér vie o tom, že je potrebný aj mu to dáva to aktívum, hej, a tak ho ponúkne a sme nachystaní komplexne, profesionálne odovzdať, aby prebehol celý ten realitný biznis alebo povedzme mechanizmus, ktorý už nastane. A to obdobie tak, že začne to riešiť napríklad 2-3... Pri nábore. Pri nábore. Toto je to obdobie, kedy ten realitný maklér, lebo to je týždeň, 2 to môže trvať. My tiež nevieme, že hneď okamžite priznávame obliadku, či musíme naplánovať tie obliadky a tak ďalej. Niekedy sa vyžaduje 2-krát za tú stavbu, hej, že klient nemohol nájsť, myslím si, pôdorys, hej. Riešime to aj tak, že potom ten pôdorys nám pošle a tak ďalej. Čiže máme určité aj nejaké metriky, ktoré vieme vyriešiť aj teda online spôsobom. Takže pri nábore je najlepšie, to je tak, ako keby ja som bol realitný maklér, hneď to riešim, hneď to s tým klientom riešil, som edukovaný ako realitný maklér, viem, že ten energetický certifikát, mám tú energetickú gramotnosť, viem, čo to znamená, som trošilinko, nemusím teda dopodrobná, čo to znamená pre toho klienta, hej, že aby nekupoval mačku vo vreci, aby vedel, koľko energie ten mesačne ten dom, teda zvyšuje to samozrejme aj cenu nehnuteľnosti. Áno? My vieme, že keď máme 2 bytové domy, jeden zateplený, nezateplený, vymýšľam, má to nevoľno zateplení, hej, máme dvojizbačík, aj tu, a teraz sa pýtam, tak ktorý má väčšiu cenu? No tak kde je lepší energetický certifikát, hej, kde je vyššia trieda? Určite, ja si neodvážim povedať, či je to 3, 5, 70%, to asi nie, ale tak určité percento vám to zvýši. Ono sa to dá pekne vypočítať, hej, že napríklad, keď berieme horizont hypotéky, že 30 rokov a teraz si zoberieme, že máme mesačnú úsporu už len 100 € mesačne, tak máme to 1200 € za rok a tým pádom nejakých 35, tam sa 6000 € a tým pádom v horizonte tých 30 rokov je to naozaj potom lacnejšie, len toto je veľa klientov si to neuvedomuje, hej, že ono skôr ide, aj my sa s tým dneska stretávame, že absolútna cena, že koľko to stojí, preto som sa zapýtal na to LTV a tak ďalej, hej, že koľko to stojí, DTIčko klient dostane 80 000 a on sa teraz môže aj na hlavu postaviť kudačisko, ale nemôže si dovoliť vyšší komfort, lebo ho to DTIčko nepustí, hej. DSTI je v podstate o tom, že tam by to malo vstupovať, ale vždycky sa prehliada na to horšie. Hej, čiže čo viacej sekne, že či odsekne DTI alebo DSTI, takže z tohto pohľadu... Jasné. Akože ešte jednu vec by som možno len doplnil, aby aby z toho tu nevyznelo, že je lepšie banke radšej neukázať certifikát, aj keď ho mám, a hlavne keď je horšej triedy, aby mi nejak neupravili financovanie, tak budeme musieť vyhodnocovať v podstate všetky nehnuteľnosti, či ten klient predĺží certifikát alebo nie. Čiže tu naozaj platí, že pokiaľ máme staré informácie napríklad do nehnuteľnosti, ako nám ich neaktualizuje, tak samozrejme budeme pracovať s tým. To je jedna možnosť. Druhá, pokiaľ si teda bude žiadať o hypotéku a nepredloží energetický certifikát, tak my budeme musieť pracovať. Teraz je otázne, s akým scenárom, hej, možno, že dostane najhoršie hodnotenie, pretože nemá certifikát. Dosť nejaké stredné, hej, že toto ešte nebudem nejakým spôsobom tu naprezentovať, ale teda vždy sa budem musieť na to prihliadať, čiže len aby bolo teda jasné, že keď mám D-čkový certifikát, tak že radšej ho neprinesiem, radšej ho aj tak priniesť, lebo môže sa stať, že on má D-čkový certifikát a my povieme, že no a my sa pozeráme, že ako keby má G-čko. A viem, že vaša banka odpúšťa nejaký poplatok, keď je certifikát. Áno, je jedno, či je Ačkový, Dčkový. Je jedno, aký je to certifikát, práve kvôli tomu, aby sme mali informácie o tých nehnuteľnostiach, tak chceme ako podporiť klientov aj vlastne spolupracou s Delfia, aby jednoducho ten klient mal ten certifikát, aby mal informácie jednak on o tej svojej nehnuteľnosti a zároveň teda, aby sme my ako banka mali vlastne informácie o tej nehnuteľnosti, čiže je to v podstate a naozaj pokiaľ sa bavíme akože o tom poplatku, však ten poplatok, polovička toho 50% toho poplatku v podstate pokrie ako keby ten certifikát. Tie náklady vlastne. Čiže ten klient v podstate, je to motivácia pre neho, aby si ten certifikát dal. Už sme otvorili teraz otázku peniazy, koľko stojí taký bežný, že rodinný dom? Je to individuálne do 200 €. Do 200 €, už aj s tou obliadkou.
So všetkým. S vyhotovením, áno. To je taká štandardná cena, ktorú si aj na internete Tak nájdeš. to je menej v podstate ako znalecký posudok, lebo dneska znalecké posudky tie sa budú 200-250 eur, pri rodinných domoch cez 300. Áno. OK, poďme k tým developerom. Akože toto je tá otázka, že alebo že novostavba. My sme sa doteraz bavili o starých domoch, ako to zefektívňovať. Čo novostavby? Dneska už to máme, že zo zákona anulka. Čiže zrub si už postaviť neviem na Slovensku. Hej, dneska, že to už sa nedá. Ale nechceme rýpať, poďme sa baviť tak konštruktívne. Takže dobre, takže anulka. A ako viete developerom napríklad pomôcť v rámci celého toho projektu? Áno, ono zo skúseností vieme pomôcť už v tej prípravnej fáze. To znamená, že potom na konci poviem aj nejaké príklady, teda ak môžem, hej, že z praxe, ale to je všetko obligátna otázka, čiže my vieme sa zapojiť tzv. Produktom, že projektové energetické hodnotenie. To je niečo ako energetický certifikát, ráta sa to v zmysle rovnakých vyhlášok a noriem, ale nemá to takú štruktúru, keď to taký kukuč, poviem to tak. Hej? Čiže nevyzerá to presne tak farebne, tak pekne s fotečkou. Je to dokument, ktorý zvyčajne má 20-30 strán. Hej, vieme ho spracovať na základe toho, čo projektant navrhne. A vieme tam robiť viaceré nápravy. Vieme zrealizovať tam, že vidíme, že rodinný dom to je alebo väčšia budova, aké zateplenie, aké okná, a to je taká alchymia trošku. Riešime, dávame na tie nápravy. Jedno, druhé, tretia náprava. A vlastne spolu tak uvaríme s tým projektom alebo s tým projektným tímom, uvaríme takú polievku, že aby to energeticky bolo čo najefektívnejšie. Samozrejme, developeri, tá budova, ktorú sa chystajú realizovať, nie je len o energetickej efektívnosti. Je aj o iných aspektoch, ktoré musíme staticky, esteticky a tak ďalej, moderne. Tam sú rôzne aspekty a my tam len dáme tú mrkvu, hej, kalerab tam už je tam aj už, ja neviem čo, hej, nejaké kuriatko a z toho vytvoríme ten slebačí vývar. Hej. Čiže my túto mrkvičku tam dáme a typické príklady, kde sme takto spolupracovali, je Twin City, Eurovea, BC Fórum, hej, a tak ďalej. Rôzne tie veľké budovy, kde sme to globálne sa zúčastňovali tých projektových porád a navrhli sme spolu po viac hodinových nejakých tých konzultáciách a odborných poradách, sme navrhli teda v projektovom energetickom hodnotení, sme navrhli teda takoto nejak bude. A pozor, je to povinná súčasť pri stavebnom povolení. Áno, je to zákonná povinnosť tiež. Certifikát na Slovensku je pri kolaudácii povinná listina, predaj a prenajme a projektové hodnotenie bez tohto dokumentu by stavebný úrad nevedel vydať stavebné povolenie. A viete to robiť napríklad pre tých developerov aj bez toho, aby nejako rástli náklady na výstavbu? Alebo ten vstup, aby bol náročný? Samozrejme, to som spomenul, to je tá vec, že musíte navnímať toho developera. Hej, už sú projekty, ktoré vyslovene vsadili na ten marketing, že majú zelenú tú budovu. Hej, a fakt majú. Sú tam také technológie, že oni tam dali tak drahé technológie a ja už neviem vyhodnotiť, či to bol dobrý ťah, alebo nepoznám ďalej tú históriu teda toho produktu, alebo teda toho projektu, ale presne to sú tie mantinely, že áno, tak najlacnejšie ma vyjde, vymyslím si teraz, ja neviem, plynový kotol, hej, alebo len kotolňa, keď mám nejaký bytový dom. Alebo odporové kúrenie elektrickými káblami. Ale no, to má byť najlacnejšie, ale nie na prevádzku potom následne, hej, čiže tam sú to treba tak zvážiť. A potom máme konštrukčné nejaké ešte obmedzenia, kde niečo vieme, nevieme dať, hej, ako vieme. Čiže to je také obrovské množstvo informácií, že musíme prihľadať pri tom energetickom nastavení tej budovy na ešte iné aspekty. Musíme počúvať toho developera, ale veľakrát sa nám stalo, že ten developer je veľmi vďačný za to. Hej, že, lebo pred 10 rokmi tá energetika nebola taký aspekt, taký game changer. Teraz už je. A my máme aj takú skúsenosť, že aj ten klient, samozrejme, cena je prvá, čo ho zaujíma pri výbere nehnuteľnosti. Áno, banka dá, nedá, tieto rôzne záležitosti, ale už vnímame to tak, že aj tá energetika ide do popredia. Už to nie je len také, že no, veď ma to nezaujíma. Nie, no zaujíma ho to. Ako aj typológia, že chce mať 2-3 izby, mám rodinu a potom ho zaujíma, že či je tam blízko zastávka autobusu, či má školu, či má nejakú občiansku prísluž. Viete, čiže o tom toto je, že celé sa to tak pekne namieša. Tí developeri, keď to spravia, na tom si založia marketing, lebo je to voľa. Je to voľa od roku 2008, alebo je to voľa ešte ďalej táto energetika. Ono práve, že teraz sa my stretávame s tým, že na čom tým ľuďom závisí viacej,
kvôli jednému developerskému projektu sme robili aj taký prieskum, a kde sme sa teda pýtali, že či chcú žiť zdravšie. Lebo vlastne môžem prísť, že napríklad taká rekuperácia, tak nebudeme sa baviť o rekuperácii, lebo to tým ľuďom nič nepovie, ani vetranie, ale zdravý spánok. Vďaka tomu, že máte zdravý prívod, alebo čerstvý prívod vzduchu, máte zdravší spánok, hlbšie a tak ďalej. No a urobili sme celú takú kampaň, no a my sme zistili, že 80% ľudí, alebo to bolo viacej, to bolo 85% ľudí, to bolo vtedy v Litre. My robili ten prieskum asi 4 roky dozadu, 5. My to bolo absolútne jedno. Okay. Že úplná taká ľahostajnosť, by som povedal, že teraz, že nám natlačíte technológie, hej, že budú mať lacnejšiu aj jednak tú mesačnú údržbu, ale aj zdravšie, komfortnejšie, ako ste vy povedali, hej, že budete sa tam inak cítiť, tak tým klientom v tom prieskume, ktorý sa práve robil, že či robiť ten dom v tom štandarde alebo v inom štandarde, sa vlastne prišlo na to, že tá cieľovka tam není, ktorá by to dokázala oceniť. A rádovo tie stavebné náklady potom na takto technologicky náročnú stavbu sú 25% vyššie ako na štandardnú. No a potom by sme mohli dopadnúť tak, ako jeden projekt, ktorý máme v Žiline, ktorý za mňa ako keby parádny, má chladené stropy a podobne, ale jednoducho ten klient to neocení a nie je ochotný to zaplatiť. Čiže čo zostáva developerovi je v podstate buď znížiť cenu na úkor svojej marže a tým pádom tie technológie im daroval, alebo to predávať ešte možno, že ďalšie obdobie, čo už nie je vždycky možno z pohľadu bankového financovania a tak ďalej. Čiže aj tuto my hovoríme developerom, že vždycky sa prispôsobujte svojej cieľovej skupine. Že komu idete tie byty predávať. Že keď idete to predávať naozaj možno v Bratislave, v Košiciach, niekde v silnom regióne, kde je aj to uvažovanie, by som povedal, už tých mladých ľudí také zodpovednejšie, hej, že jednak si vedia prerátať, že ušetríme mesačne a tým pádom budeme mať na väčšiu splátku, môžeme si kúpiť drahšiu nehnuteľnosť, ale aj taktiež voči životnému prostrediu, aj tomu vlastnému komfortu, tak kľudne, hej, ale ako náhle sme niekde a robíme nejaké štartovacie byty, kde ten klient sa naozaj pozerá na to, či úver dostane alebo nedostane a prvé, čo chce odísť, tak chce odísť, utiecť z domu, aby mal trošku slobody, hej, alebo neplatiť nájom, tak v takomto prípade ten priestor asi na to veľký není. Čiže vždycky veľmi individuálne pristupovať a to som rád, lebo my práve keď robíme to poradenstvo developerom, tak úplne rovnako, hej, že pozeráme sa najprv, že cez cieľovku k tým klientom a potom im vlastne hovoríme, že akým spôsobom by ten projekt mal vyzerať. Dobre. Chceme ešte niečo uviesť? Také, že dajme ešte nejaké rady pre realiťákov. Hej, že jedna rada ma hneď napadá, ju poviem za vás, lebo ju zopakujem zase za chytrého, že pýtajte certifikát hneď pri nábere. Hej, to je super, lebo získavame dostatočný časový priestor na to ho vybaviť. Taktiež my hovoríme našim maklérom, že napríklad, keď priadáte rodinné domy, je tam strašne veľa nezlegalizovaných vecí. To si predstaví verandu, altánok, toto ako banka sa k tomu stavia. Hej? Máte nesúlad technického stavu, znaleckého stavu, supervízor si to pozrie na mapách a povie, čo tu robí táto prístavba navyše? Dolegalizujte. Hej? A zrazu nám beží ten čas a keď je klient v časovom strese, 6-mesačnom, po 4-5 mesiacov trvá vybavenie tej legalizácie, ak sa dá ešte podľa starého zákona, teda už neviem podľa nového, ako je to. Hej. To znamená, že zase je v strese. Takže pýtajte všetky dokumenty, vrátane energetického certifikátu, to je taká prvá rada. Aké ďalšie vieme dať rady ešte? Ja by som možno ešte nakratučko otvoril na pár sekúnd jednu tému. Realitný maklér má povinnosť na inzerčnom portáli, hej, uviesť energetickú triedu nehnuteľnosti. Hej, tam je taká kolónka, hej, či už je to viacerých portálov, nechcem tu hovoriť konkrétne, hej, čiže viaceré portály to majú a väčšinou tam teda ten maklér dáva, že G, hej, najhoršiu energetickú triedu, lebo nemajú. Neviem, či ono sa nedáva automaticky. Že keď to ona sa dáva, ale tak možno to je tiež, sa ona dáva automaticky. Tak to je taká vec, že teda, ja neviem v zmysle, aké to je nejakého usmernenia, to tam je, nepoznám presne tú legislatívu za tým, ale je dobré si požiadať,
keď už nie o ten energetický certifikát, hej, že ja viem, že to aj toho klienta môže trošku zabolieť finančne, hej, že na začiatku, že treba tak pomalšie. Existuje taký proxy výpočet, sa volá, že kvalifikovaný energetický výpis, KEV, skrátke, kde z minima údajov technických vieme vyhotoviť odhadovanú energetickú triebu. Hej? A to zatiaľ stačí. Hej? Čiže je to ako taká predpríprava. Čiže Treba byť to Gčko, ale bude to... áno, že to je Bčko, Ačko a tak ďalej. Áno, samozrejme tie výpočty za tým nie sú validovateľné. Čiže začať tým kvalifikovaným energetickým výpisom, klientovi ponúknuť energetický certifikát, ponúknuť mu teda súdno-znalecké posúdenia, právne služby, všetky tieto veci a mať to len v hlave, že tak fakt tá energetika bude na konci toho dňa, alebo na konci toho biču bude plieskať. Lebo príde do banky a banka to vypýta. Hej? A teraz čo? A je tu problém. Čiže toto sú také dve moje rady. Čiže ten kvalifikovaný energetický výpis, energetický certifikát a moja tretia rada, keby som mohol zhrnúť, spojiť sa s odborníkmi, ktorí poznajú celé to zázemie, či už bankové zázemie, podnikateľské, energetické, environmentálne, aby sa to celé nejakým spôsobom vedelo uchopiť ako balíček. Takže som sa správne vyjadril, možno aj nie, taká komplexná nejaká ako keby služba. komplexne, hej, ponúknuť to. Ja poviem taký malý príklad. Keď vlastne človek nehnuteľnosť, sám mám nejakú nehnuteľnosť, tak viem, že zavolám mojej realitnej maklerke a poviem, toto chcem kúpiť, toto chcem predať a viac sa nechcem. Pri tomto rýchlom svete ja sa už nechcem ešte hľadať, či cez AI alebo zaoberať detailami. A viem, že pani, tá moja realitná maklerka alebo realitný makler, to vybaví všetko. Čiže ja len sa zdvihnu telefón, vybaví a vtedy chcem ísť teda do tej banky so všetkými vecami. A je to veľmi pohodlné v tejto rýchlej dobe. Čiže, jak sa hovorí, už nie na first click, ale na zero click. Hej, keď kliknete, tak už chcem, aby mi to vlastne vybavila teda tá profesionálna osoba, čo teda vaši poslucháči a teda diváci sú profesionálni v realitnom developerskom biznise, aby to mali všetko na jednom mieste, teda pre toho maklera. Dobre. To je pre mňa numero uno. Ja by som išiel možno, že skôr preč od tej energetickej efektívnosti a naozaj sa zameral na tie fyzické rizika, lebo je to téma, ktorá podľa mňa nie je úplne prebádaná a treba sa zaoberať naozaj tým, kde sa tá nehnuteľnosť nachádza, čomu bude v budúcnosti vystavená, či bude aj v budúcnosti poistiteľná, aby mi tam nezvykli nejaké uviaznuté aktíva, to znamená, že budem mať nehnuteľnosť, ktorú nebudem vedieť predať, lebo nikto sa nebude vedieť zobrať hypotéku, pretože pokiaľ to nebude poistené, tak žiadna banka mu hypotéku nedá. A naozaj možno aj teaser, alebo teda nejaký taký nápad na ďalší podcast, kde pobaviť sa s poisťovňami, ako sa začínajú oni pozerať na klimatické rizika a akým spôsobom to začnú zohľadňovať potom v poistkách, pretože toto bude tiež téma do budúcna, či to bude mať poistené, alebo či teda mi na to niekto poistku dá a ak áno, tak za koľko. Takže možno. Dobre, pani. Ďakujem pekne. Kebyže budeme mať nejaké otázky, budeme ich na vás smerovať z podcastu. Týmto chcem vyzvať aj asi našich divákov. Kľudne, ako náhle máte chuť sa čokoľvek spýtať, alebo vám nebolo jasné, napíšte nám do komentára, budeme sa tomu venovať. A som veľmi vďačný za túto tému, lebo naozaj musíme začať a byť zodpovední sami za seba a keď som niekedy občas tak rýpol do živého, tak to len z toho dôsledku, aby sme videli, ako hostia sa vedia veľmi dobre z toho vymotať a či skutočne tomu veria. Nepoložím poslednú otázku, že či majú elektrické auto alebo spalovacie, lebo som videl kľúčiky a nebolo by to fér, ale v každom prípade, pokiaľ vás bavia naše podcasty, vidíte tú pridanú hodnotu, dajte nám follow, začnite nás sledovať, alebo dajte nám like, prezdielajte to, aby sa tento obsah dostal k čo najväčšiemu množstvu ľudí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem.